I want to welcome everybody. Chcem všetkých privítať. Apologize for the technical difficulties that we're having. Ospravedlňujem sa za technické problémy, ktoré máme. The team are aware of those issues and they are attempting to address them as they arise. Tým si je vedomý týchto vecí a snažia sa s nimi pracovať, ako teraz povstávajú. We had our opening prayer. It was before the special item. Mali sme už otváraciu modlitbu počas vlastne pred tou hudbou. So we're ready to begin. Takže môžeme začať, sme pripravení. Yesterday we spoke about the subject of inclusivity or inclusive writing. Včera sme hovorili o téme inkluzívnosti alebo inkluzívneho písania. And I said that it was related to the ongoing topic that I'd been discussing for a long time now. A povedal som, že sa to týkalo takej dlhodobej témy, o ktorej už diskutujeme dlhšiu dobu. Connected with that subject is the subject of the Sabbath. V spojitosti s touto témou je téma soboty. And I received the question, Dostal som tú otázku. someone asked, Niekto sa ma spýtal, when Christ will come at the second advent or the second time, keď Kristus príde druhýkrát pri druhom príchode, will the weekly Sabbath come to an end? skončia sa tie týždenné soboty? So I'm not sure why the person is asking that question. Nie som si istý, prečo sa človek pýta túto otázku. Either they are unaware of what inspiration teaches, Buď si nie sú vedomi toho, čo učí inšpirácia, or they think that there has been some change, I guess, in my thinking. alebo si myslia, že ja som zmenil niečo v mojom myslení. So I want to quote from Desire of Ages. In English, it's page 283, paragraph 2. Chcel by som čítať z túžby vekov, v angličtine je to 283, Desire of Ages, takže túžba vekov, 283.2. 283, druhý odstavec. The Sabbath was not for Israel merely. Sobota nebola daná čisto Izraelu, It was for the whole world. bola pre celý svet. Like the other precepts of the Ten Commandments, Tak ako aj iné princípy 10 prikázaní, it is of imperishable obligation. je to neuhasiteľný príkaz, ktorý nikdy nezanikne, nezaniknutelný Of that príkaz. law, which the fourth commandment forms a part, Zákon, ktorého je 4. prikázanie súčasťou, Christ declares the following. Kristus o tom hovorí následovné. And now she's going to quote A ona Matthew teraz bude 5:18. citovať Matúša 5:18. Till heaven and earth pass, one jot or one tittle shall in no wise pass from the law. Kým sa nepomínie nebo a zem, nepomínie sa ani jediné písmenko, ani jediná čiarka zo zákona. That basically means that there'll be no change in the law. To vlastne znamená, že v zákone nebude žiadna zmena. He then comments on this verse. A potom na ten verš komentuje, So long as the heavens and the earth endure, dokiaľ budú nebesá a zem, it's page 283, paragraph to je 2. strana 283, So long as the Druhý heavens and the odstavec. earth endure,
Takže dokiaľ budú nebesá a zem, the Sabbath will continue sobota bude stále znamením as a sign of God's creative power. stvoriteľovej moci. And when Eden shall bloom again, A keď na zemi opäť rozkvitne raj, on the new earth, na novej zemi, God's holy rest day will be honored. posvetený deň Božieho odpočinku bude v úcte všetkých ľudí pod slnkom. She then goes on to quote from Isaiah chapter 66, verse 23. A potom sa cituje z Izaiáša 66:23. And various prophets use that verse differently. Rôzni proroci používajú tento verš rôzne. There are varying understandings of how to understand what chapter 66 from the book of Isaiah actually means. Viacero porozumení toho, ako pochopiť kapitolu Izaiáša 66. But in this context, she's clear. Ale v tomto kontexte ona hovorí jasne. She says, from one Sabbath to another, Hovorí, že od soboty do soboty, then she uses her own words. potom používa svoje vlastné slova. The people of the glorified new earth Ľudia oslávenej novej zeme shall worship the Lord. budú uctievať Pána. So Ellen White's clear Takže Ellen Whiteová hovorí jasne, that the weekly Sabbath will endure through eternity. že týždenné soboty budú trvať na večnosť. So I'm not sure why the questioner is asking that question. Nie som si istý, prečo sa ten človek pýta tú otázku. Because that's a standard Adventist understanding. Pretože to je bežné adventné porozumenie. And I'm not aware of any change in thinking on that subject within the movement. A nie som si vedomý toho, že by sa v tejto veci zmenilo myslenie v hnutí. So connected to that question, Ale v spojitosti s tou otázkou another one was asked. Ešte bola ďalšia. When we go to heaven, Keď pôjdeme do neba, will we stop being humans? potom už nebudeme ľudia? Prestaneme byť ľuďmi? Because we become fully God's counterpart. Staneme sa plne Božím náprotivkom. So I don't know how each of you view that Neviem, question. ako vy vnímate túto otázku. Now this is not so straightforward. Toto nie je také jasné. I want to quote from some selected portions through the spirit of prophecy. Chcel by som citovať z niektorých vybraných častí ducha prorockého. And there are many passages that you could find depending upon your search criteria. Môžete nájsť mnoho pasáží, závisí, ako to budete hľadať. This is taken from Desire of Ages, page 23. Toto je z Služby vekov, strana 23. Paragraph 1. Prvý odstavec. Nearly 2,000 years ago, Takmer pred 2000 rokmi a mysterious voice was heard in heaven. Taký zvláštny hlas bol The počuť v voice nebi. was heard coming from the throne of God, Ten hlas prichádzal z trónu Božieho, saying the following: hovoriac následovné. Lo, or behold, I come. Hľa, prichádzam.
God, you do not require a sacrifice or an offering, Bože, ty nevyžaduješ obete alebo tie také but you dary, have prepared a body for me. ale ty si mi pripravil telo. Behold, I come, Hľa, prichádzam, as it is written of me tak ako je o mne in the Old napísané Testament. v starom zákone. And the purpose for my coming is to do your will. A dôvod, prečo prichádzam, je, aby som činil tvoju vôľu. So, of course, that's a quote from Hebrews chapter 10, verses 5 to 7. Toto je zo Židom 10, 5 až 7. So these words are a fulfillment of a hidden purpose. Tieto slova boli naplnením skrytého zámeru. Christ was about to visit the world Kristus mal navštíviť svet and become incarnate. a stať sa She then goes on to say that a body was prepared Takže bolo pripravené telo, so that the glory which vtelením. Jesus had in heaven would be hidden. Takže tá sláva, ktorú mal v nebi, bude skrytá. And the last part of the paragraph, it says, his glory was shrouded. Tá posledná časť toho paragrafu alebo toho odstavcu hovorí, že tá jeho sláva bola His divinity was veiled. Zmenšená a jeho božskosť bola zakrytá. And it was veiled with humanity. Bola zakrytá ľudskosťou. And this is the important bit. Toto je tá dôležitá časť. The invisible glory in the visible human form. To bola neviditeľná sláva vo viditeľnej ľudskej forme. So this idea about Christ's human form, the word form, čiže táto myšlienka o tej ľudskej forme, o Kristovej ľudskej forme, Christians for millennia. Spôsobovala mnoho kresťanom také trápenie. And I think that's what lies behind the questioner's question, the person's question. Myslím, že toto leží za tou otázkou toho človeka. This age-old question. Toto už je veľmi stará otázka. What does Christ's human form mean? Čo to znamená Kristova ľudská forma? Is it substantively different to our human form? Je to v podstate úplne iná forma ako tá naša? The reason why I ask this question, dôvod, prečo sa pýtam túto otázku, the reason why I chose to respond to this question openly, a prečo som sa rozhodol na ňu otvorene odpovedať, was because I believe it's connected to the subject of inclusivity. Je ten, že verím, že to súvisí s tou témou inkluzívnosti. Okay, I'm going to read now from the book Evangelism. Idem čítať z knihy Evangelizácia, which, as you know, is a compilation. Viete, že to je kompilácia. Give me 1 moment. So here, Ellen White develops this thought. Ellen Whiteová tu vyvíja myšlienku. It speaks, the subtitle is Erroneous Teachings. Podnadpis sú tie také ironické učenia. I'm going to cut into the verse. Vôjdem tak do stredu toho. And I'm going to use we're going to paraphrase what she says. Budeme parafrazovať, čo hovorí. God and Jesus, Boh a Ježiš, each have a personality. Každý majú svoju osobnosť. Christ declared,
Kristus vyhlásil: I and God are one. Ja a Boh sme jedno. Yet it was Jesus who came to the world in human form. A bol to Ježiš, ktorý prišiel And now she's na going to zem v explain ľudskej why. forme. A teraz vysvetľuje prečo. Laying aside his royal robe and kingly crown, Dal nabok svoju kráľovské rúcho a korunu. I gave the reference, it's on the Zoom forum, it's evangelism, page 613. Je to evangelizácia 613 z knihy Evangelizácia. It's taken from Testimonies for the Church, volume 9, page 68. Nájdeme to The original aj source. v Svedectva 9, strana 68. Laying aside his royal robe and kingly crown, Dal nabok to svoje kráľovské rúcho a kráľovskú korunu. Jesus clothed his divinity with humanity. Ježiš zaodial svoju božskosť s And now ľudskosťou. it's going to give another reason why. A teraz dáva dôvod prečo. That humanity, Aby ľudskosť, you and I, vy a ja, through Christ's infinite sacrifice, cez Božiu nekonečnú obeť, so that sacrifice is both his death tá obeť to je jeho smrť, as a human being, ako ľudské bytosti, as well as the sacrifice of becoming human. tiež aj obeť toho, že sa vôbec stal človekom. Through this sacrifice, Aby cez túto obeť we, humanity, my, ľudstvo, might become partakers of the divine nature sme sa mohli stať účastníci božskej prirodzenosti, and escape the corruption that is in the world aby sme unikli porušeniu, ktoré je vo svete. through lust. Prostredníctvom žiadostivosti. So here she gives another explanation. Tu dáva iné vysvetlenie. Not the first one that we read, Nie je to prvé, čo sme čítali predtým, that we might be destroyed by Christ's divinity, že by sme mohli byť zničení tou but now Kristovou the reason božskosťou. given Teraz ten dôvod, ktorý dáva, is that we might partake of divinity. ale aby sme mohli byť účastní božskosti. And in order for that to happen, Na to, aby sa to stalo, the Christ had to give an example Kristus nám musel dať príklad, that divinity had to be hidden in humanity. Tá božskosť musela byť skrytá v ľudskosti. Or as it says in the passage, clothed. Alebo ako sa hovorí v tej pasáži, musela byť zaodiatá. Or a phrase that Ellen White may use in another place, Alebo fráza, ktorú Ellen Whiteová môže použiť na tom inom mieste, the house in which we live. to je ten dom, v ktorom žijeme. Now, A.T. Jones has developed this theology along with Wagner A.T. Jones vyvinul túto teológiu spolu s Wagnerom, and their argument Wagonerom. can be summarized in the following short statement. A ten ich argument by sme mohli zhrnúť v takomto krátkom výroku. Not a question about the divinity. Nie je to otázka o božskosti, It's about the reality of the humanity that Christ took upon himself. je to realita tej ľudskosti, ktorú Kristus zobral sám na seba. Whether it was real Či to bolo skutočné, and whether it was the same humanity that we possess. a či to bola tá istá ľudskosť, ktorú my máme. And I've done many studies on this in the past. Na toto som v minulosti robil mnoho štúdií. So if we understand the purpose of Christ's second advent, Ak rozumieme zámer Kristovho druhého príchodu,
that a real God že skutočný Boh became a real person sa stal skutočným so that človekom real people such as ourselves a takí skutoční ľudia, ako sme my, might also partake or have possession of the divine nature, aby oni tiež mohli mať účasť alebo vlastniť túto božskú prirodzenosť. then the following must be true. Tak potom následovné musí byť pravda. Christ's divinity and humanity were true and genuine. Kristova božskosť aj ľudskosť boli pravdivé a And naozajstné. therefore, our humanity and our divinity must also be of the same nature. A teda aj naša ľudskosť a naša božskosť musí mať tú istú podstatu alebo povahu, prirodzenosť. And in the book Steps to Christ, V knihe, page 14, Cesta ku Kristovi, strana 14, I'm actually reading from the book Heaven, page 73, which is a devotional. čítam to z tých zamyslení nebo o nebi. I'm assuming we will understand how to interrogate the spirit of prophecy. Myslím, že všetci rozumieme, ako zaobchádzať s duchom The prorockým. difference between original sources and compilations. Aký je rozdiel medzi tými pôvodnými zdrojmi a kompiláciami. So the subtitle here is One with the Race He Has Redeemed. Takže ten podnádpis tu je jeden s ľudskou God rasou. loved the world Boh miluje svet. so Miloval much svet. so that Jesus was given to us. Tak veľmi, že nám bol daný Ježiš. Not only to live amongst us, Nielen na to, aby žil medzi nami, not only to die for us, nielen na to, aby za nás zomrel. Christ was given to us. Kristus nám bol daný. Christ was to identify himself with the interests and needs of humanity. On samého seba identifikoval s potrebami ľudskosti. He who was one with God On, ktorý bol jedno s Bohom, chose to identify himself with us, sa rozhodol sa s nami identifikovať. becoming one with us. Aby sa stal jedným z nás. And this connection that Christ has with us, Toto spojenie, ktoré Kristus má s nami, this link, this tie, toto prepojenie, is never to be broken. táto väzba sa nikdy nepretrhne. Jesus is not ashamed to call us his family. Ježiš sa nehanbí nazývať nás svojou rodinou. Hebrews 2:11. Židom 2:11. He is our sacrifice, On je našou obeťou, our advocate, naším obhajcom our sibling. a naším súrodencom. Sibling is a non-gender term for your brother or sister. Súrodenec to je pojem, ktorý neurčuje Bearing our human rod. form. Pre brata alebo sestru. The term human form is the same one Ellen White used in the earlier reference I gave. Nesúc túto ľudskú formu, tento presne istý pojem používala Ellen Whiteová aj predtým. Jesus was a real God and a real human. Ježiš bol skutočný Boh a skutočný človek. Just as we are and will be true humans, Tak ako my sme aj budeme skutoční ľudia, partakers of the divine nature. Účastní na božskej prirodzenosti. So Jesus will bear this human form, our human form,
Takže Ježiš bude niesť túto našu ľudskú formu before God's throne. pred Božím trónom. That is between the first and second advent. To je medzi prvým a druhým príchodom. And then going forward after the second advent. A to potom po druhom príchode. And through eternal ages. A vlastne na večnosť. One with the race he has redeemed. Bude jedno s tou ľudskou rodinou, ktorú zachránil. A child of humanity. On je syn ľudskosti. And then she says the reason for all of this. A potom hovorí dôvod pre toto všetko. And all this. Toto všetko was done. Bolo urobené. So that humanity might be lifted from the ruin and degradation of sin. Aby ľudskosť bola pozdvihnutá z tej degenerácie That hriechu. humanity might reflect the love of God and share the joy of holiness. Aby ľudskosť mohla zrkadliť Božiu lásku a zdieľať sa v svetosti. Radosti zo svetosti. I chose to quote from the book Heaven and not the original source. Dôvod, prečo som sa rozhodol citovať z knihy Nebo a nie z toho pôvodného zdroja. Because what the editors have done. To, čo spravili tí editori, is they have taken various statements from the spirit of prophecy. Je, že zobrali rôzne citáty od ducha prorockého. And they've put them together in this chapter. A v tejto kapitole ich dali dohromady. And I don't think it's a coincidence that it's chapter 8. A nemyslím si, že je to náhoda, že je to 8. kapitola. Because we all know what the first day is. Všetci vieme, čo je prvý deň. The 8th day. To je vlastne 8. And also a symbol of resurrection. To je symbol vzkriesenia. The title of the chapter is Face to Face at Last. A názov tej kapitoly je Tvárou v tvár nakoniec. So the reason why I think this is an important question. Dôvod, prečo si myslím, že toto je dôležitá otázka. Because it deals with various aspects. Lebo sa to zapodieva s viacerými aspektmi. In the second reference, which was Evangelism 613. V tom druhom, čo som vám poslal, to bola kniha Evangelizácia 613. Ellen White used the phrase at the end of the passage. Ellen Whiteová použila frázu na konci tej pasáže. Escape the corruption that is in the world. Uniknúť porušeniu, ktoré je vo svete. Give me one moment. Dajte mi ešte chvíľku. So she's quoting from 2 Peter chapter 1 verse 4. Ona cituje z 2. Petrovej, 1. kapitola 4. We have exceeding great and precious promises. Máme veľké vzácne zasľúbenia. The translators can actually quote the Bible verse if they would like. It's 2 Peter 1:4. I'll give you an opportunity to find it and read it to your members. Prekladatelia môžu preložiť priamo ten verš. 2. Petrova 1:4. To stihnem nájsť. It's through
fulfilling these promises, skrze naplňanie týchto prísľubení, that we become partakers of divine nature. sme sa stali účastnými božskej prírodzenosti alebo prírody. Čím sú nám darované preveľké a predrahé zasľúbenia, aby ste sa tým stali účastnými božskej prírody, uniknúť z porušeniu, ktoré je na svete v zlej žiadosti. That word partaker means someone who shares. To slovo účastný, to je niekto, kto sa zdieľa o In the King niečo James. alebo s niečím, podľa King James. So these promises allow us to share Takže tieto the divine zasľúbenia nature that God possesses. nám dovolujú mať podiel na tej božskej prírodzenosti, ktorú má The Boh. question that you have to ask yourself Otázka, ktorú sa musíte spýtať samých seba, is if that is real divinity or a fake. či je to skutočná božskosť alebo falošná. And I think each of us needs to understand that concept for ourselves. Myslím, že každý z nás musí rozumieť tomuto konceptu pre seba sám. Because once that is only part of the promise. Lebo toto je len súčasť zasľúbenia. Because the other part of the promise Tá druhá časť zasľúbenia is that having partaken or shared in this divine nature, je, že keď sme sa stali účastnými and tejto each of us božskej needs to be clear prírodzenosti when that happens, a každému z nás musí byť jasné, že kedy sa toto stane, either here in this mortal body či tu v tomto or in eternity in our immortal bodies. či v tomto smrteľnom tele, alebo vo večnosti, keď budeme mať nesmrteľné telo. The second part of the verse says, having escaped the corruption Tá druhá časť verša hovorí, že sme unikli porušeniu, this corruption that is in the world, ktoré je vo svete, and it has come into the world through lust. a do sveta prišlo skrze žiadostivosť. So that word lust Toto slovo žiadostivosť means desire znamená túžbu, or having a longing for something, keď, that I want something. keď niečo chceme, veľmi za tým túžime. But it has a negative connotation to it. Ale má to takú negatívnu konotáciu. I have a desire for something that is ostensibly forbidden. Mám túžbu za niečím, čo je zakázané. And what is it forbidden by? A čím alebo kým je to zakázané? Or whom? Kým? Who or what forbids this forbidden desire, this lust? Kto alebo čo zakazuje túto vec, po ktorej ja túžim, za ktorú žiadam? Túto žiadosť. So I want to try something now, Chcel by som teraz niečo skúsiť. a bit of logistics. To je taká logistika. I want to ask somebody the answer to my question. Chcem, aby niekto odpovedal na túto moju otázku. So we're going to see if this works. If it doesn't, then I'll answer the question and we'll move on. Uvidíme, či to bude fungovať. Ak nie, tak pôjdeme ďalej. So I hope none of you mind me asking you without notice. Dúfam, že vám nebude vadiť, že vás vyvolám bez toho, že by som sa dopredu vám to oznámil. So if I could ask Magda to answer my question. Chcem sa spýtať Magdy, či môže odpovedať na moju otázku.
And before she answers it, she can repeat what my question is. A predtým, ako na ňu odpovie, či by mohla zopakovať tú moju otázku. So I think the coordinator needs to make some adjustment to her audio setting before she can speak. Myslím, že tí koordinátori musia niečo spraviť s jej nastavením v audiu, predtým, ako môže niečo povedať. Yes. So Magda, if you can tell me what the question is and tell me what your answer is. Magda, môžeš mi povedať, aká bola moja otázka a aká je odpoveď? Can you repeat the question? Sorry. Prepáč, môžeš zopakovať tú otázku? Okay, I'll ask someone to repeat my question, then Magda can attempt Dobre, to tak answer it. poprosím niekoho, aby zopakoval moju otázku a Magda sa ju pokusí zodpovedať. Emma, what's the question? Emma, aká bola moja You otázka? said that the word lust has negative connotations, and that implies that it's a desire for something forbidden. And then you asked, who or what is it forbidden by? So my question is Takže otázka bola, related to the word lust hovoríme o slove žiadosť alebo žiadostivosť. and the implication A aké to má implikácie? is that this lust is a desire that's forbidden. Je to túžba, ktorá je zakázaná. My question is, Moja who otázka je, or what forbids this? kto to zakazuje? Alebo čo? How do we understand that? Tomu môžeme porozumieť. It's forbidden by God. Magda odpoveda, je to zakázané Bohom. So Magda says that it was forbidden by God, Magda hovorí, že je to zakázané Bohom. and I hope we all know that yes, that's the right answer. Áno, to je správna odpoveď. But I think there's a depth to the question Ale myslím, že tá otázka má v sebe that hĺbku, goes a little bit beyond the fact that God forbids it or God doesn't like it. ktorá ide ešte za to, že Bohu sa to nepáči, alebo že Boh to So there are zakazuje. these desires that are forbidden within us. Takže sú túžby, žiadosti, ktoré sú v nás, sú zakázané. And I want to suggest Ja by som chcel navrhnúť, that this verse teaches že tento verš učí, that the promise that is given to us že to is that we zasľúbenie, can exchange these forbidden desires for something else. ktoré nám je dané, je, že tieto zakázané túžby môžeme vymeniť za niečo iné. And we can exchange those forbidden desires with divinity. Môžeme ich zameniť za božskosť. Tie zakázané túžby môžeme zameniť za božskosť. Or as Peter says, the divine nature. Alebo za božskú prirodzenosť, tak hovorí Peter. So it's only by accepting divinity Takže len keď príjmeme tú that božskosť, we can escape. môžeme uniknúť. It's only by accepting divinity that we can escape. Len keď príjmeme božskosť, môžeme uniknúť. Now, it should escape the attention of none of us Nikomu z nás by nemalo uniknúť, našej pozornosti by nemalo that the uniknúť, language that's being used here že ten jazyk, ktorý sa tu používa, is either borrowed je vypožičaný, or it's the same alebo ten istý,
as the language used by another prophet. Ako jazyk, ktorý používal iný prorok. Natalie, Natalie, where else do we hear that term? kde sme ešte toto Escape. počuli? Tento pojem, že uniknúť. So it's in the Bible, Je to v Biblii, a book or a chapter or a prophet. Okay, so I have a few people here, and mám tu pár Natalie isn't ľudí. sure. Natalie si není istá. So I can see there's a group, Vidím, and že je to I have skupinka. Dickens in that group. Je tam Dickens v tej skupinke? One moment, Natalie. Daniel. Okay, so Natalie, so Natalie says Daniel chapter 11, Natalie už povedala, je to Daniel 11. kapitola. and that's what the three members who are the two members who are with Dickens have said. Yes, that's the answer they were going to give. To povedali aj dvaja členovia, ktorí sú u Dickensov, že áno, to je tá odpoveď. So as soon as you get to Daniel 11, we all know the verse. Takže keď prídeme k Danielu 11, tak už vieme ten verš, poznáme ho. 41. There are people that are going to escape out of his hand. Je to verš 41. Sú tam ľudia, ktorí uniknú z jeho ruky. Now we know Vieme, that escaping happened under the midnight cry, or what we term the loud cry. že toto uniknutie sa dialo pod polnočným volaním, alebo čo my nazývame ako hlásité volanie. So what I want us to understand Čo chcem, aby sme porozumeli, is that in the history of the loud cry or the midnight cry, depending what term you want to use, je, že v dejinách polnočného volania alebo hlasitého volania, závisí, ktorý pojem chcete použiť, there was an exchange happening. sa diala zmena. Slavery for freedom, Otroctvo za slobodu. and because we know that, A pretože to vieme, we know that there is also an exchange of freedom for slavery. vieme, že bola aj opačná zámena. Slobodu za We've taught this otroctvo za for slobodu. many years, To sme učili mnoho rokov. and I still hold that this understanding is true and correct. Stále držím toho, že toto porozumenie je pravdivé a správne. But what I want to point out is that Peter uses the same model Ale to, čo chcem ukázať, je, že Peter používa ten istý model, when he speaks about escaping. keď on hovorí o uniknutí. So now, this Takže teraz person in Peter, tento človek v Petrovi, who is going to escape, ktorý unikne, the corruption that's in the world, porušeniu, ktoré je vo svete, the corruption that's within the person, a to porušeniu, ktoré je v človeku. and that corruption occurred through having forbidden desires. A to porušenie sa objavilo s tým, že máme zakázané žiadosti, túžby. And we could equally say A mohli by sme rovnako povedať, having escaped the corruption brought about by his hand. to, že unikneme tomu porušeniu, to je privedené jeho rukou. I hope we can all see that. Dúfam, že to vidíte. In 41,
V 41. And we verši could all guess it's 41 because we're in 2 Peter 1:4. sme v 2. Petrovej 1.4 a mohli sme hádať, že to bude v 41. If you like playing with numbers. Keď sa radi hráte s číslami. It's not the loud cry that creates this change. To nie je hlásité volanie, ktoré tvorí túto zmenu. It's these great promises. To sú tie veľké zasľúbenia. And what's happening is an exchange To, čo sa deje, je zámena. from forbidden desires, Z tých zakázaných túžob, which are within us ktoré sú v nás and all around us, a všade okolo nás, in the world, vo svete, in his hand, v jeho ruke, under his control, pod jeho nadvládou. but the lusts are within us. They are forbidden desires. The desires are within us. Ale tie žiadosti sú v nás a sú to zakázané žiadosti, ktoré sú v nás. What terminology do we use today that explains this phenomena? Akú terminológiu dnes používame, aby sme vysvetlili tento fenomén? Taken straight out of 4:1:14. Je to zobraté priamo z tohto verša 4.1 alebo 1.4 alebo 4.1. Any thoughts, anyone? Máte niekto nejaké myšlienky? So to save time, I'll ask one of my fellow travelers who are with me. Aby som ušetril čas, spýtam sa niekoho z ľudí, ktorí sú tu so mnou. Emma, how do we describe that? What phraseology or terminology do we use to explain that today in today's language? Ema, ako to dnes popisujeme, akou terminológiou, ako máme na to frázu? The desire within us. Go ahead. Are you asking what language we use to explain that desire within us? The framework that we've got Ten rámec, is ktorý the máme, world je svet, because it's his hand to je tá jeho ruka, and a our desire, naše žiadosti. something that we possess. Niečo, čo my máme. So it's us Sme and to the world. my a svet. Okay, Are we labeling it sexism? Is that? so they're not sure, I don't know the Nie, question. I don't know. nie sú si istí, čo od nich but they chcem. don't understand the question. Nechápu otázke. So we've got verse 41 Takže máme verš 41 and chapter 1, verse 4, and we have got máme the verš individual 4.1. Čiže verš and we've 41 a got potom the kapitola 1.4. A máme jednotlivca. and I don't want the reality to escape our attention that this is his hand. A to, čo nám nesmie uniknúť, je, že to je jeho ruka. So I want to suggest Ja by som navrhol, that this model is found directly in 2 Peter 1:4, je, že tento model nachádzame priamo v tej 2. Petrovej 1.4. and the way we speak about it today A to, ako dnes o tom hovoríme, the language that we use a jazyk, ktorý používame, is the personal je, že osobné is political. je politické. I hope we can see that Dúfam, že to vidíte. that there's an individual experience
Je tu osobná jednotlivá skúsenosť, that is connected to what's happening in society, in the world. ktorá je prepojená s tým, čo sa deje vo svete, v spoločnosti. And I think that's important for us to understand, Myslím, že je pre nás dôležité tomuto rozumieť. because I've spoken about individuals in the movement, Hovoril som o jednotlivcoch v hnutí. mostly men, Po väčšine sú to muži, who have a problem ktorí majú problém, that they are individually being mistreated, že sa s nimi individuálne zle zaobchádza. marginalized, Sú daní na okraj, or disenfranchised. sú And part of my odsunutí response to nabok. that, A súčasťou mojej odpovede na to, not the part that tries to address their allegation, to nie je časť, ktorá sa snaží odpovedať na tieto ich is for them allegations. and the rest of everyone else Oni a aj väčšina všetkých to understand that this is not a personal issue. musia pochopiť, že toto nie je osobná otázka, Only. len osobná otázka. It's a political issue. Je to politická otázka. And I want us to remember, when we use the word political in this context, Keď my používame slovo politicky v tomto kontexte, chcem, aby sme na to you can't pamätali, confine yourself to the concept of literal politics. nemôžete It has to have a wider context. Nemôžete to vnímať len v osobnej politike, musí to mať širší kontext. And you may disagree. Možno budete nesúhlasiť, You have the liberty to. máte na to slobodu, But in the past, ale v minulosti I've also described this as a prophetic phenomena. som to popísal ako prorocký fenomén. So we have a promise. Takže máme zasľúbenie. At the loud cry, Pri hlasitom volaní there's an offer for an exchange to happen. je tu ponuka na to, aby sa udiala For výmena a promise that was given by God. skrze zasľúbenie, ktoré bolo dané Bohom. And I believe that was Matthew 5:18. Myslím, že to bol Matúš 5:18. No, not 5:18. Nie, nie je to Hebrews 10 5:18. chapter 5, sorry. Hebrews 10:5. Pardon, je to Židom 5. This promise was facilitated or created Toto zasľúbenie bolo vytvorené, because a body was prepared by God for Jesus. pretože Boh pripravil telo pre Ježiša. So once that body has been provided, Keď toto telo bolo poskytnuté, the promise can be implemented. mohlo sa zaviesť to zasľúbenie, alebo mohlo Now byť we dané read this in do the platnosti. context of verse 41. Čítame toto v kontexte verša 41. The midnight cry, the loud cry. To je polnočné volanie alebo hlasité volanie. But this promise has and will continue to be fulfilled through history. Ale toto zasľúbenie bude naplňané v dejinách.
and it was fulfilled before the body was given, A bolo to naplnené predtým, ako bolo dané telo, and after the body was killed, a potom, ako bolo to telo zabité. because it's a promise. Lebo je to zasľúbenie. And there is an exchange that happens. A tu sa diala výmena. The exchange Tá výmena is surrendering forbidden desires je, že vlastne podriadíme alebo vzdáme sa tých zakázaných žiadostí, surrendering forbidden desires to vzdanie sa zakázaných žiadostí for divinity. za božskosť. And that is not merely a personal experience. A toto nie je osobná skúsenosť. Because both verses Dva verše teach that it's a phenomena that is worldwide or spans humanity. učia, že toto je celosvetový fenomén. To je naprieč celej ľudskej rodine. So it becomes vital Takže je to for us to understand Christ's humanity and divinity, životne dôležité, aby sme pochopili Kristovú ľudskosť a božskosť. because it explains our own. Pretože to vysvetľuje našu vlastnú. Now, this divinity Táto božskosť or the lust, alebo tá žiadostivosť, whichever paradigm you live in, závisí, v ktorej paradigme žijeme, whichever worldview you not only hold to, but that you experience, akýkoľvek svetonázor, nielen, že ho máme, ale aj prežívame, you have to ask yourself a question. musíte sa samých seba spýtať otázku. Are you free Ste slobodní? or are you constrained? Alebo ste vlastne v tej... Does his hand Drží vás niekto v zajatí, ste zajatí. Je tá jeho control ruka? you? Tá jeho ruka vás ovláda? Are you a prisoner of his hand or of him? Ste väzňom jeho ruky? Alebo ste jeho väzňom? When we say him or his, it's verse 41 language. To jeho, tým myslím jazyk toho verša 41. If we say the political or the world, it's verse 4 language. Keď hovoríme, že je to politické alebo ten svet, tak je to jazyk toho 4. verša. So I hope we can see that. Dúfam, že to vidíme. So most of us think Väčšina z nás si myslí, that we're free moral agents. že my sme nejaké slobodné, morálne, nejakí agenti morálni. To think as we deem best. A že môžeme rozmýšľať, ako si myslíme, že je najlepšie. And when I say think, Keď poviem rozmýšľať, I want to connect that with our behavior and our actions. chcem to prepojiť aj s našim správaním a skutkami. We spoke about this yesterday when we dealt with the subject of inclusivity. Hovorili sme o tom včera, keď sme hovorili o téme inkluzívnosti. So if you're a slave Ak ste otrokom or a prisoner, alebo väzňom, and both verses teach that you are, a oba verše učia, že ste, because it speaks about escaping, lebo to hovorí o unikaní, then the implications are that you're not free to make your own choice.
tak tá implikácia potom je, že nemáte slobodu robiť svoje vlastné voľby. Even though you may think that you are. Aj keď si myslíte, že máte. I haven't watched the movie, Nepozeral som film, but it sounds to me like the Matrix. ale znie mi to ako Matrix. Nevidel We're som living ho. in a world Žijeme vo svete, where we have the semblance of autonomy kde máme podobu and autonómie freedom, a slobody, but he controls us. ale on nás ovláda. And it's done in such a way A je to spravené takým spôsobom, that we're not even aware of it. že si toho ani nie sme vedomí. And the only time you realize you're in conflict A jediný čas, kedy si uvedomíte, že ste v konflikte, excuse my ignorance, odpuste moju nevedomosť, that happens when you take one of the tablets. I don't know if it's the red one or the blue one. You can tell me. to sa stane, keď si vezmete jednu tú tabletku, teraz neviem, či je to červená alebo modrá. It all becomes a living reality Vtedy sa to stane žijúca realita. once you partake of the divine nature. Keď sa stanete účastní božskej prirodzenosti. And I think it's important for us to see that. Myslím, že je dôležité, aby sme to videli. So I ask that you pray for me Ja som vás prosil, aby ste sa za mňa modlili. as we close, Keď pôjdeme teraz k záveru, so I can hold on to that thought, aby som si túto myšlienku vedel zachovať develop it into our next study. a rozvinúť ju v ďalšej štúdii. Let's close with prayer. Poďme sa pomodliť. Dear Lord, Drahý Pane, I want to thank you for your goodness and your watch care. ďakujem Ti za Tvoju dobrotu a starostlivosť. Sometimes we ask questions, Niekedy sa pýtame otázky, the answer to which we don't truly understand the implications of. na ktoré nerozumieme, aké majú implikácie, keď dostaneme tú odpoveď. When I first read this question, Keď som prvýkrát čítal túto otázku, it seemed so simple, so straightforward. But as we unpeel the layers, ako tie vrstvy postupne odkrývame and look at some of the depths, a pozeráme sa na tú hĺbku, it seems to me zdá sa mi, that you want to teach us something, že nás chceš niečo naučiť. something beyond the union of the human and the divine. Niečo, čo je za spojením ľudskosti a božskosti. Something about our present experience, Niečo o našej terajšej skúsenosti. however much we understand or don't understand, Akokoľvek veľa rozumieme alebo nerozumieme, I hope that each of us dúfam, že každý z nás both desires and has an experience aj túži a aj má skúsenosť of partaking of this promise účasti na tohto to zasľúbení, exchange our lusts aby sme naše žiadosti mohli vymeniť for divinity za božskosť through your strength. skrze Tvoju silu. Amen. Amen.